Čaute ľudia, tu je Kastrel a v tomto videu vám poviem môj príbeh. Teda aspoň tú časť, ktorá ma zasiahla najviac a je tá najdôležitejšia. Všetko sa to začalo ukončením 9. ročníka na základnej škole. Boli prázdniny a ja som ich trávil tak, ako aj tie predošlé. Sedel som doma, nudil som sa, písal som si s ľuďmi, nič extra. No však v tom čase som spoznal jednu babu. Začali sme si písať normálne, ale potom sa to nejako stalo súčasťou nášho života a písali sme si kľudne aj do 3 rána. A práve vtedy som sa o seba začal viacej zaujímať. Začal som sa zaujímať o to, ako vyzerám, ako sa obliekam a ako sa správam. Sice som si s ňou len písal, ale takého človeka som ešte nevidel, ako bola ona. Dosť rýchlo sme medzi sebou mali super vzťah a chceli sme byť spolu. Lenže to nešlo, pretože každý mal niečo a boli sme od seba 100 km. Tak sme zatiaľ zostali len pri písaní. Ako sme medzi sebou mali tento super vzťah, tak som sa aj dosť často trápil kvôli tomu, že si niekedy vypila, alebo ako sa ku mne správala. Ale nejako som to prežil a prišli 2 týždne, na ktoré som čakal. Jeden týždeň u môjho najlepšieho kamaráda Mateja a ten druhý zasa s ním u mňa a medzi tým jedna súťaž. Tak som sa pobalil a vyrazil som do Prahy, čo bola pre mňa novinka cestovať sám na takú vzdialenosť. Samozrejme so Simonkou, tou babou, som si neprestal písať a písali sme si aj počas toho, ako som bol v Prahe. Nejako sme sa toho písania presítili a už nám to liezlo na nervy, tak sme sa aj sem tam hádali, ale to k tomu patrí. Povedal som si, že jebať a užíval som si krásny týždeň s Matejom. Po 5 super dňoch behaním po Prahe sme sa zbalili a vyrazili na súťaž. Na tejto súťaži sa stalo niečo, čo asi nikto nečakal, ani ja. Vyhral som ju. Získal som tým neskutočnú motiváciu posunúť sa ďalej a aj Simonku to tešilo, tak som bol šťastný. Ale na tej súťaži sa stalo ešte niečo. Spoznal som tam jednu babu, s ktorou som si po príchode domov začal písať a aj skypovať. So Simonkou to bolo zase na hovno a už som na to nemal nervy, tak som jej povedal pravdu, že som si našiel niekoho iného. Zobrala to celkom v pohode, teda až na to, že neskôr začala písať o samovražde a posledných slovách v živote, ale to nejako prešlo. Ona si našla niekoho iného a ja som sa odvážil po 2 týždňoch zasa zbaliť kufre a vydať sa do Prahy. Tentokrát nie za Matejom, ale za Niky. Prežil som tam s ňou super deň. Teda až na to, že mala chalana a to, čo sme robili, tak nebolo dobré pre ich vzťah. Ten večer, ako som sa vrátil domov a išli sme zasa volať, povedala, že takto by to nešlo, že sme od seba až moc ďaleko a nefungovalo by to. Chápal som ju, ale na druhej strane ma to zasa aj moc bolelo. A tak, ako som sa cítil vtedy, tak som sa necítil ešte nikdy. Cítil som sa byť sám, odkopnutý, nemilovaný. Toto obdobie som mal ťažké. Tu som nemal žiadnych kamarátov a len som celé dni sedel doma. Ale na moje šťastie, ku koncu prázdnin sa to medzi mnou a Simonkou nejako udoberilo a zase sme boli v pohode. Do tejto hry však vstúpila aj ďalšia osoba. Bola to najlepšia kamarátka Simony, s ktorou som riešil všetko, čo ma trápilo a dodnes sme super kamaráti, aj keď to medzi nami bolo všelijaké. Zlaté časy skončili a bolo na čase nastúpiť zasa do školy. Trochu som sa bal strednej, akí tam budú ľudia, učitelia. A veru, mal som sa čoho obávať. Prvý mesiac prebehol tak, že som len sedel a pomaly s nikým sa nebavil. Cítil som sa byť iný vo všetkom. Asi ako jedinému mi tam záležalo na tom, ako sa obliekam, ako vyzerám a čo si o mne myslia iné decka z vyšších ročníkov. V tom období sa mi zapáčila jedna baba zo školy a dosť často sme po sebe pokukovali. Nejako sme zistili svoje mená a začali si písať. Potom sme išli von a tak to celé začalo. Dali sme sa dokopy a ja som zažil konečne vážny vzťah. Samozrejme, ako to v živote je, všetko pekné raz skončí a po mesiaci to ukončila. Nebol som na ňu nahnevaný alebo niečo také. Chápal som ju, proste nechcela vzťah. Nič som s tým nemohol robiť. A to bolo to obdobie, kedy mi bolo najhoršie. Nemal som nikoho. Absolútne nikoho, komu by som sa mohol zdôveriť. Možno si hovoríte, počkať, a čo to baba, ktorej si sa zdôveroval so všetkým. Viete, ani s touto nebolo dobré. Už ani neviem prečo, ale pamätám si, že sa hrozne zmenila a už to nebolo také ako na začiatku. Takže si zoberte,
že ma opustila baba, nemal som nikoho, komu by som to mohol zdôveriť. Pravdu, Matejovi som to povedal, ale on si nič ešte také nezažil, tak mi nemohol pomôcť, ale snažil sa. Takže som trpel, bol som sám, nemilovaný, odkopnutý. Nikto sa o mňa nestaral nič. Proste som sa cítil, ako keby žijem sám na celom svete. Plakal som každý deň. Každý večer som sa prechádzal a v ušiach mi hrali pesničky od Toma Odella, ktorý ma sprevádzal po celé toto obdobie. Takto plynuli hodiny, dni, týždne. Až bol koniec mesiaca november a ja som si povedal, že december prežijem v kľude a pohode. No život ma zase prekvapil a keď už som si myslel, že nemôže byť horšie, tak horšie bolo. Moja najlepšia kamarátka Vanessa, to je tá, ktorá vedela o všetkom, začala piť, zajebávať sa s chalami a podobné veci. To bola tá rana do nosa, ktorú som potreboval. 5. decembra na moje 16. narodeniny som len tak sedel a rozmýšľal, až mi to doplo. Celú dobu som sa správal zle a trápil som sa kvôli ľuďom, ktorí mi za to nestoja. Tak som si povedal jebať. V ten večer sa vo mne niečo stalo a začal som sa usmievať. Žil som ako som chcel a netrápil som sa blbosťami. O 2 dní neskôr však Vanessa neprestala a pokračovala vo svojom hangoveri. Potreboval som to nejako zo seba dostať všetko, tak som napísal status, v ktorom som všetko šifroval a len tí praví ľudia to pochopili. Potom sa dialo niečo, čo som neočakával. Napísalo mi asi 10 kamarátov, pravých kamarátov, čo ma podporovali a zvládol som s nimi celé toto šialenstvo. Keby nie je ich, tak už tu asi nie som. Uvedomil som si, čo chceme robiť a s kým sa budem baviť, takže zase som sa mal super, ale teraz to bolo inak. Vedel som, že to bude trvalé. Proste všetká tá sila a motivácia vo mne sa postavila a ukázala všetkým, že takto ja už nebudem žiť. Začal som rozmýšľať o svojej budúcnosti a o tom, čo chcem robiť. Prišiel som na to, že chcem fotiť, že sa chcem zaujímať o točenie videí a fotenie. Myslím, že som sa tak sa rozhodol preto, lebo v tom najhoršom období som fotil a všetko som vyjadroval fotkami na Instagrame. Pomaly sa blížil 24. december a ja som neriešil, čo dostanem, ani som nikomu nepovedal, čo chcem, alebo čo potrebujem. No však ako keby to bol vedel, tak Ježiško mi doniesol zrkadlovku, povedal som si, wow, to je ten nástroj, čo potrebujem na to, aby som mohol robiť to, čo ma baví. Takže som sadol za YouTube a začal som pozerať videá o fotení a točení. Doučil som sa to, čo som nevedel a jedného dňa som si povedal, ready, som pripravený. Nový rok začnem vo veľkom a budem robiť to, čo ma baví a budem to robiť naplno. The end. A ten čas už prišiel, už viem ako žiť, už viem ako ja chcem žiť a čo chcem robiť. Už som si vybral tú pravú cestu a budem bojovať, aby som sa dostal do cieľa. Možno sa vám zdá, že tento príbeh bol dlhý, ale pravdu povedať, veľmi som ho skrátil a dal sem len to podstatné. Teraz už dúfam, chápete, prečo som bol takú dobu taký divný a nesvoj. Ale veľa som sa toho naučil a som strašne rád, že mi to dalo toľko skúseností. Pretože, ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré. Teším sa na nový rok a na nového mňa. Ďakujem, že ste si vypočuli moju story. Adios amigos.